vieš, že ty si tu proste predtým, ak zapli sa kamery, tak ty si tu tiež vykrikoval, že Simona je tučná. Ty si úplne takto, že kontroverzný čávo a čo je za tým mňa zaujíma akože tvoj charakter, že si taký typ človeka, alebo jednoducho je to tvoj marketing, alebo len potrebuješ priťahovať pozornosť. Čo je tvoja motivácia? Podľa mňa otázka je, lebo napríklad takto, keby o tomto istom sa bavíme, keby tu nie sú kamery, tak to není akože nejaké hrozné, čo teraz riešim. Ne? No však jasné, že není. A jediný rozdiel medzi mnou a inými ľuďmi je to, že keď sa sem dá kamera, tak ja sa nezmením. Že ja proste, mi to príde, že proste, že prečo sa mám meniť na kameru, vieš, že skôr otázka je, že prečo ostatní nie sú tiež takí, vieš, lebo napríklad hrozne akože sa riešilo, keď som povedal, že Simona je tučná, ale my všetci proste, vieš, že ty si tu proste predtým, ak zapli sa kamery, tak ty si tu tiež vykrikoval, že Simona je tučná. Ale ja si to môžem dovoliť, lebo som najtučnejší. A vieš, a zapli sa kamery a hneď si prestal vykrikovať, že Simona je tučná. Takže ja Nie, iba... Simona, nevykrikoval som, že si tučná, ale si aj ja som. A vieš, a je to hrozne kontroverzné povedať, že som povedal, že je tučná, vieš, že proste, že ľudia sa strašne zmenia, ako náhle ich počuje viac ľudí a ja sa odmietam meniť, keď ma počuje viac ľudí a to je jediný rozdiel. And I'm gonna see my man.